No tak čo? Nemáš náladu makať, že? Nechce sa ti. Mám pravdu. Neklame si. Keby si bol skutočne odhodlaný a plný energie, tak by si nepustil motivačné video. Teraz by si tu nesedel. Makal by si. Nepotreboval by si namotivovať. Nepotreboval by si pomoc, príbehy iných alebo nejaké slovo, ktoré ťa postaví na nohy. Viem, aký to je pocit. Zvyknem s ním bojovať. V takejto situácii máš v hlave iba: dnes už na to nemám chuť, nechce sa mi, však veď, keď to preložím na zajtra, nič sa nestane. Naozaj? Si skutočne istý? Spýtaj sa sám seba, ako dlho to už odkladáš. Ako dlho nad tým rozmýšľaš? Ako dlho to chceš urobiť, ale bojíš sa? Bojíš sa niečoho, čo sa na 90% ani nestane. Väčšina vecí, ktorých sa bojíme, sa v živote nestanú. Strach iba v našej hlave. Uvažuješ nad tým, že by si to urobil. Ale čo ak? Čo ak sa niečo pokašle? Čo na to povedia iní? Čo ak nie som dosť dobrý? Čo ak? Čo ak? Kašli na to. Čo ak? Čo ti to pomôže? Je lepšie robiť to, čo ťa nebaví, ako začať to, čo ťa baví? Radšej sa budeš báť a robiť to, čo nechceš? Zamysli sa nad tým. Prečo by si mal cúvnuť od tvojho šťastia kvôli názoru ľudí, ktorí ti za to nestoja? Prečo by si mal počúvať niekoho názor, keď si ku nemu ani len nešiel pre radu? Ani by si nešiel. Si tu len ty. Ty si bojuješ za svoj život, za svoje šťastie. Ty si hľadáš svoju lásku. Ty si tvoríš svoj život. Nenechaj to na osud. Však ako bude. Prečo by si sa mal uspokojiť s tým, čo ti život prinesie? Máš naviac, aj keď si myslíš opak. Máš viac času, ako si myslíš. Máš viac sily, ako si myslíš, že máš. Ak si hovoríš, že máš málo času, alebo ešte lepšie, že ho nemáš, tak klameš. Klameš sám sebe. Vieš prečo? Všetko je o prioritách. Ak ti ten televízor je prednejší ako tvoj život, OK, tak to tu môžeš vypnúť. Nemusíš sa ani len snažiť o to počúvať ďalej. Nastav si priority tak, aby si bol šťastný. Nehovorím, že práca na sebe ti má byť prednejšia ako tvoja rodina. To nie. To určite nie. Treba sa venovať rodine. Ale je kopa vecí, ktoré denne robíš, ktoré sú úplne kontraproduktívne a nepodstatné. A presne tie môžeš presunúť dole. Dole na tvojom prioritnom rebríčku. A dať si navrch svoj vlastný život, aby si ho mal taký, aký chceš. Aký ho skutočne chceš mať.